Takže ahojte, chcel by som vás privítať pri ďalšom backtestingovom videu. Dneska budeme teda pokračovať znova Nasdaqom, index Nasdaqu. Chcem opäť spomenúť to, že používam stratégiu chalana menom Luho FX. Určite si pozrite jeho videá na YouTube, takisto mu môžete dať follow na Instagrame a môžem povedať, že ponúka vlastne mentoring 1v1, kde vám stratégiu opíše, ukáže a takisto s vami otestuje a naučí vás, čo vlastne všetko za tým je. Každopádne ja by som v tomto videu chcel túto stratégiu otestovať, tak ako teda v minulých dvoch videách. Minulé dve videá boli vlastne tieto tu dve vzorky, 45 a 46, kde bol vlastne túto profit 2%, túto myslím, že to je 0,25%. Mimo videa som spravil ešte jeden backtest takto s niečo nad 0,5% profitom. Tuto mám pekne niečo nad 2% profit. A posledný backtest bol bohužiaľ v minuse. Minusový týždeň nevadí. Môžeme ísť teda na to, ja si vytvorím teda ďalšiu vzorku. Vytvorím si session. Vzorka 50 na 50 000 akaunte. NQ. Template si zvolím tento. Ideme do roku 2023. A pokračujeme vlastne tu už je február. 5. február plus 1 week. Môžeme ísť na to. Popravde neviem, ako mám vylepšiť zvuk mikrofónu, alebo teda ho zosilniť. Môžem sa o to ešte pokúsiť na budúce, len ja vôbec neviem, či vôbec niekto sleduje tie videá, alebo či to vôbec niekoho bude zaujímať. Každopádne mne to zatiaľ nevadí, keď to takto na YouTube si postnem sám pre seba. OK. Ideme teda do 7 hodiny. Máme 7 hodinu. Môžem si to označiť teda New York Open. Označím si Daily Open takto. Daily Open. Tak čo tu môžeme vidieť? Za mňa je toto bearish trend, kde tuto hore vidím hodinový order block. A takisto tu vidím už z tohto timeframeu hodinového veľmi peknú likviditu. Keď sa pozrieme na 15 minútový timeframe, tak tu môžeme vidieť likviditu takto. Ešte sa pozriem, či náhodou nevyberáme nejakú väčšiu likviditu. Tuto. Teoreticky aj áno. Teoreticky áno. Možno tu je silný push. Silný push. Každopádne zaujíma ma tento lokálny trend. Čiže tu by som skôr vyhľadával ešte nejaké tie shorty v tejto oblasti. Čiže hodinový order block na hodinovke. A nič tu nevidím okrem tohto. Môžeme ísť na 15, kde vidím takto 15 minútový fair value gap. 15-kový gap takto. Potom je tu 15 minútový order block tuto, ale ten ma teraz veľmi nezaujíma. OK. Môžeme klikať. Môžeme klikať. OK. Minúta zatvára nová hodinovka. Pozrieme sa. OK. Tuto sa nám vytvoril znova hodinový order block na New York Open. Sa nám spravil hodinový order block. Pozrieme sa na 15. Na 15 sa vytvoril tento krásny invertnutý gap. Invertnutý gap máme tuto. Pozrieme na 5 ešte. Na 5 je tu teoreticky takto order block. Zle som ho zaznačil. Je tu takto order block 5 minútový. A to je asi všetko. Teoreticky vidím ešte túto nejakú zónu, ale tu by som nebral ako platnú. OK, tak poďme klikať. Tam si to na 15, čiže zaujímavá určite táto hodinová a ten 15-kový gap teda. Uvidíme, či tam dojdeme. Keď sme v 15, hitujeme, nehitujeme hodinový order block, čože je veľká škoda.
Veľká škoda, ja to skúsim klikať možno po tej minútovke. Prichádza tu vlastne reakcia z 15-minútového fair value gapu a takisto z 5-minútového order bloku. Teoreticky môžem tu skúsiť vojsť, lenže bolo by to určite s menším percentom, nakoľko sme do tej hodinovky nedošli. A target by bol znova otázka. Každopádne ja by som tu asi nevchádzal osobne, čiže vchádzať nebudem. Každopádne môžeme pozrieť, ako ten trade by išiel. Mohli by sme tu dosť konsolidovali, ako môžete vidieť. Znova tesne minutý hodinový order block, čiže znova veľká škoda. Lenže za mňa sme tu teraz momentálne v druhom. Ja to som si ani nevšimol. Sme tuto v druhom 15-minútovom gape a dostávame znova reakciu troch sviečok. A teoreticky, keby sa vybrala táto likvidita, by to bolo lepšie. Čiže toto je škoda. Vchádzať stále nebudem. Aj keď tuto, keď sa pozrieme na minútovku, by tu tá reakcia určite niekde až po tade došla. Každopádne za 5 minút nám zatvára ďalšia hodinovka. Tuto už ja nebudem vyhľadávať nič. Pozrieme sa na hodinovku, ako to vyzerá. OK. To je fakt škoda toho hodinového tapu, že sme to netapli. Každopádne 15-minútový inverted nás podržal. Takisto nás podržala aj táto gapa 15-ková. Čiže fakt, ak by sa to taplo tu do tej hodinovky, tam by bol fakt, že veľmi pekný vstup. Keby sa to tuto taplo. Vedel by som si predstaviť aj niečo takéto nad tie highs. Smerom jednak jednej tuto dole. Samozrejme, že to teraz neberem, ale niečo také by som si vedel predstaviť. A rovno ďalšia sviečka je stop loss, čiže to by aj tak nevyšlo, OK. Škoda tej hodinovky, ako teraz ju hitujeme. Teraz vyberáme tú hodinovku. Vyberáme tieto highs. Sme lokálny trend je stále za mňa bearish. Čiže vyberáme likviditu. To som nechcel. Vyberáme likviditu, hitujeme znova ten 15-kový gap. Sme furt v tom 15-kovom, no teda hitujeme aj 15-kový inverted, aj normálny. Pozrieme sa na jedničku a teraz keď tu príde nejaká reakcia, nakoľko sme hitli aj ten hodinový, teraz by mohlo prísť niečo pekné. OK. Máme tu síce 3 sviečky. 1, 2, tretia. Znova možno vybrať nejaké lokálne, lenže tu sa mi teraz nepáči táto likvidita. Tu už sme celkom blízko. Pozrieme sa na 15, či nás drží. Ono to sťahujeme. Za 5 minút zatvárame 15-kovú. Teoreticky dá sa tu zobrať nejaký takýto trade za mňa. Skúšame tu ešte fix range. Aha. POCčko máme tuto hneď. Skúšať to môžeme. Hitujeme hodinový. Škoda fakt tej jednej sviečky tuto, lebo tá sa mi veľmi nepáči. Každopádne vyskúšať to môžeme. To som nechcel zmazať. Vyskúšať to môžeme, len dám to za menšie percento, len kvôli tejto tu sviečke, tá sa mi nepáči, lebo zatvorila veľmi tesne pod touto. Reakciu máme 1, 2, tretia sviečka tuto. A za to dám len 0,5% risk na tento trade. Uvidíme. OK, veľmi rýchly stop loss. Pozrieme sa tuto, či sme náhodou niečo zle nespravili. Každopádne išli sme pod tú likviditu nad nami, ako som hovoril, že sa jej celkom bojím.
slabá sviečka, tretia, ktorá uzavrela. Takisto už sme otestovali ten 15-kový gap, aj jeden, aj druhý. Za minútu zatvárame ďalšiu 15-kovú, ktorú už určite nestiahneme. Čiže 50% nás neudržalo. OK, môžeme ísť teda ďalej. Si to zmažem. Teoreticky swipuje sa likvidita teraz tuto. Swipuje sa likvidita hore. Krajšia by bola určite táto. Krajší swip by bol určite až tuto hore. Takto z 15. Lenže to sa nedieje. Swipujeme len takto 5 minútovku. OK. Uvidíme, čo to prinesie. Ďalšie tie. OK, tak tu máme ten pohyb, ktorý som aj očakával. Škoda toho stopu, ono sme prišli vybrať ešte tie posledné tú teda likviditu nad nami, ako som spomínal, ktoré sa bojím, ale aj tak to pre mňa nedávalo zmysel len kvôli tomu, že sme už uzavreli nad 50% tohto gapu. Čiže tak. Ja to skúsim skipnúť aspoň o takú pol hodinku, nech sa nám vytvaruje teda ďalšia hodinovka. A následne budem znova hľadať nejaké vstupy. OK. Uzavrela nám hodinovka, tieto zóny nad nami si môžem vymazať. Tú hodinovku sme nakoniec retestli, udržala. Tuto máme ďalšiu hodinovku. Máme tu ďalšiu hodinovku. Teoreticky je tuto 15 minútový order block. Na 5-ke je order block až tuto hore. Čiže tá hodinovka by bola asi jediná konfluencia, ktorú by som bral v úvahu. Ak by sme stihli teda stiahnuť aj pod tú 15 tými 3 sviečkami, vtedy by som to bral za väčšie percento. Keď to bude len z hodinového timeframe, alebo teda z hodinového order bloku, tak to zoberiem za menšie percento. Uvidíme. To trošku dám na väčší timeframe, nech uvidíme, čo sa tu deje. OK. Silný push dole. OK, tuto máme... OK, nič. Teoreticky máme ďalší 15 minútový order block tuto. Lenže to mňa veľmi nezaujíma, ja sa pozerám fakt po tých hodinových zónach. Za minútu máme close ďalšej hodiny. Pozrieme sa na to. OK. Vidím tu nejakú menšiu gapu, takto. Menšiu hodinovú gapu takto. S tým, že je tu aj likvidita takto. Lokálny trend máme stále bearish. Lokálny trend je stále bearish. Uvidíme, či tam dojdeme. Ja si osobne myslím, že tam už nedojdeme. Za minútu máme ďalší close. Pozrieme sa na hodinovku. Tá vytvorila veľmi veľký gap takto. To je hodinový gap, kde tu vidím ten 15 minútový order block, ako som spomínal. Teoreticky vyzerá byť likvidita aj tuto, taká 5 minútová menšia. Nie, že vyzerá, je tam určite. Čiže za mňa ideál je momentálne sweep liquidity, tap 50% hodinového inverted gapu. Možno menší tap do 15 minútového order bloku, stiahnutie pod order block a to by bolo ideál, lenže už máme 12 hodín, čiže je posledná hodina, ktorú by som obchodoval. Uvidíme. A za mňa tam už dneska nedojdem, alebo dneska možno ešte hej, ale do môjho trading dňa už tam nedojdeme. Každopádne môžeme sa pozrieť, ako by to vyzeralo. Tu by som už každopádne neobchodoval ja. Sme teda v tej hodinovej, swipujeme tú likviditu, takto. Uvidíme, či pôjdeme pozrieť ešte aj ten 15 minútový order block. Ten už pozrieť nejdeme. Každopádne, keby sme to stihli takto, určite by som to stiahal až tadeto. Tak. Môžeme si to natiahnuť ešte fix range. OK. Za mňa je fajn zóna aj táto. Každopádne, tuto máme golden packet až tuto dole.
Ja si to tu len naznačím. Potiahnem to túto, a to z toho dôvodu. Počkajte, ešte skúsim to dorovnať. Potiahol som to po túto úroveň z toho dôvodu, že tuto nám začína nejaká volume. Tu sa to začína zvyšovať, čiže táto zóna je celkom dosť silná. Takisto je tu aj nejaká likvidita takto. Minútová. Ako brať to určite nejdem. Teoreticky môžem to zobrať akože za menšie percento, lebo to už nie je v rámci akože môjho obchodného dňa. Ale... No dobre, zoberiem to. Ale fakt, akože IRL by som to nebral, ja by som už na čarte ani nebol takýto čas. Čiže 0,25 dávam do tohto tradu. Uvidíme. Pozrieme sa, čo sa deje na 5 minútovke. Tuto zatiaľ nič zaujímavé. Môžeme pozrieť teda. Hodinovka sťahuje. Škoda toho tapu 15 minútového. To je, alebo teda order bloku, tam sme mohli prísť. Teoreticky, čo vidím teraz tu, je sweep tejto liquidity. OK. A je to stopka. Ja si to len pozriem, čo sa tu dialo. Či som tu náhodou niečo nevidel zle. Uzavreli sme dve bullish hodinovky, lenže tento wick je dosť silný a prázdny, nevyplnený. OK. Na 15 je hodinový order block tuto. Čiže target som mal akože niekde v tej úrovni. Takisto je veľký fair value gap tuto dole. Zajímavé, akože Confluence si myslím, že sú to akože že v pohode. Za mňa akože good trade aj tak, nevadí, škoda. Brať by som ho nebral, lebo už bolo akože mimo mojich hodín. Dobre, ja si to tu len premažem. Môžeme ísť do ďalšieho dňa. Daily Open sa nám vlastne stáva aj Weekly Open. Dobre, môžeme ísť do ďalšieho dňa na 7 hodinu ráno. OK. Pozrime sa, čo tu máme. Máme 7 hodín. New York Open je tuto. Daily Open je tuto. Čo tu momentálne vidím, tak je hodinový order block tuto, ktorý nás podržal. Podržal nás hodinový order block. Takisto je tuto už aj invertnutý hodinový, ktorý nás podržal tuto. Lokálne sme za mňa už bearish. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sviečok. Čiže za mňa už sme akože bearish. Lokálne. Drží nás hodinový order block, fair value gap a je invertnutý. Tam mu idú farbičku. Hodinový invertnutý nás drží. Takisto podržal aj túto 15 minútový order block. Toto nás podržalo. Teraz, čo tu môžem, čo tu uvidíme. Ja som išiel možno trošku ďalej. OK. Tuto sa nám niečo deje. Tu sme znova prišli na ten... Opa, to som nechcel. Tu sme prišli znova na hodinový order block, ktorý nám spravil brutálne silnú reakciu hore. Brutálne silnú reakciu nám spravil order block. OK. Ja by som možno počkal na close ďalšie hodinovky. Toto je za mňa asi momentálne nejasné. Pozrieme na hodinovku. OK. Takže tento hodinový order block nás už neudržal. Čiže za mňa bullish momentum už tu nie je vôbec. Drží nás hodinový inverted fair value gap. Spolu
teda ten 15 minútový order block tam bol tapnutý tiež, ale vytvára sa nám tu takto hodinový order block smerom dole, kde sa nám ešte nevytvoril, ale tvorí, čiže ja ho ešte nejdem zaznačovať, ale tvorí sa nám tu inverted gap. Inverted gap je takto, normálny gap je takto nad nami. A taktiež tu vidím aj takto, možno invertnutý 15-kový. Počkaj, to je inverted. OK. Na 5-ke. Tuto je likvidita, určite. Ale to je len minútová. Na 5-ke tu vidím takto order block 5 minútový. Čiže ideme klikať. Ja by som najradšej videl pravdu povediac tú hodinovú. Možno tap toho tu 15 minútového inverted. Sweep liquidity a smer dole. Čiže je tu tap hodinového. Sa pozriem, či tu náhodou nie je nejaká zóna 5 minútová. Ale nie je. Tapli sme 5 minútový. Už máme fakt reakciu troch sviečok. Ale nakoniec sme nedošli až tuto hore do tejto zóny a to ja to shortovať momentálne nejdem. Tam je veľmi, veľmi silné momentum. Veľmi, veľmi silné momentum tu je. OK, zavrala sa nám ďalšia hodinovka. Pozrieme sa na to, dobre. Máme tu veľmi veľký vík. Ten si pôjdeme vyplniť. Ale treba nám na to čo? Likviditu, treba nám na to palivo. Čiže znova sme v hodinovom order bloku. Furt ma zaujímajú akože tieto zóny, aj keď posledná hodina bola riadne akože silná, rýchla. Uvidíme, čo sa stane. OK. Sme teda v hodinovom order bloku, v 15 minútových zónach takto. Sweepujeme likviditu. A nerešpektujeme to očividne vôbec. OK. Tuto nerešpektujeme vôbec, tieto zóny už nie sú valid. Čiže ja to môžem zmazať. Tieto zóny už nie sú valid. Pozrieme sa na hodinovku. Máme 10.17. Tvorí sa nám tu order block, ale to podľa mňa ešte stiahneme. Dobre, ja by som čakal na ďalšiu hodinovú sviečku. V tomto prípade. OK, máme hodinovú sviečku. Tento inverted už si môžem zmazať. Tuto máme order block takto. Ale neviem, či sa tu nesvipla nejaká akože brutálna likvidita, ale to je až tu dole. Teoreticky sa mohla teraz svipnúť tuto hore likvidita. Až tuto. Počkaj, si to pozriem. Ukáž na jednotke. Sviplo sa to. Wow. Asi na pip presne. OK. Zajímavé. Dobre. Každopádne máme tu order block. V tom order blocku vidíme takto inverted gap 15 minútový. Ako je tu veľký... Počkaj, tento je inverted. Sorry. Tento veľký 15-kový tu je. Takisto je tu na 15 minútový order block. Ale zajímala by ma táto tu zóna určite. Momentálne do nejakého longu. OK, sme tam. Len momentálne si tu všímam dole ešte takto. 15 minútový inverted, len dúfam, že až tam dole nepôjdeme. OK. Ideme pozrieť momentálne na reakciu. 1, 2, 3 sviečky. OK, za mňa môžeme vstupovať. Za mňa môžeme... No, 15 nás nedrží. 15 nás nedrží vôbec. 15 nás nedrží, tak v tom prípade to brať nebudem. Takisto hodinovka nás neudržala, hodinovka nám uzavrela pred 4 minútami. Čiže toto za mňa už valid nie je.
Toto už za mňa valid nie je. A máme poslednú obchodovateľnú hodinu, čiže myslím si, že tu sa už nám nič nenájde. OK, tak poďme do ďalšieho dňa. Zatiaľ slabý týždeň, vôbec nevadí. Vôbec nevadí, aj taký je futbal, aj taký je trading. Čiže Daily Open si môžeme zmazať. Poďme do ďalšieho dňa. Tu už som ďaleko. Dobre, 7 hodina. Čo tu máme? Dobre, takže Daily Open na New Yorku tuto. Takto Daily Open. Tu máme inverted hodinový. Hodinový klasický. Takisto order block pod tým hodinový. Takto. Vidím tu už likviditu na hodinovom inverted. To som nechcel. Ale tu je likvidita na skoro tých 50%, čiže toto je veľmi, veľmi zaujímavá zóna. Takisto tuto 15 minútový fair value gap. Toto je veľmi dobrá zóna za mňa. Uvidíme, či tam prídeme. Môžeme klikať. No, OK, sme tam. Za minútu máme close. Čiže už tu máme reakciu 1, 2. Ideme tretiu. Tretia nám closeuje hodinovú. A hodinová nás drží. Hodinová nás udržala. 15 nás udržala tiež, čiže toto je ešte valid zóna. No ale táto 15 už podľa mňa to neudrží, určite nie. Táto 15 nás už neudrží. Každopádne sa pozriem teraz na hodinovku. Stále by som povedal, že to je bullish. Akože uptrend. Možno tu idem vybrať nejakú likviditu až tuto dole. Možno pôjdeme vybrať túto likviditu až. Teoreticky sme v hodinovom order bloku momentálne. Teda normálny gap môžeme vyťahnuť. Je na to akože kopec času, 50 minút, čiže uvidíme, čo tu vidíme na 15. Na 15 vidím takto gap. Možno takto 15 minútový order block, tuto. Uvidíme. OK. Dostávame reakciu z hodinového. Len pozerám, či tu nie je náhodou nejaká 15 minútová zóna. Teoreticky tuto, ale... No, teoreticky tuto. Lenže mi sa nepáči, že sme si neprišli vybrať tú likviditu, ktorú vidno pekne aj na hodinovke. Toto sa mi veľmi nepáči. Akože bolo by to ideálne, kebyže prídeme až tuto dole, čiže ja by som klikal ďalej. OK. Tak sa vybrala likvidita, predpokladám len tuto. Takto. Na hodinovom order bloku. Spolu s 15-kovým order blokom tuto. OK, sorry, vypli sa mi znova sluchatka z nejakého dôvodu. OK, takže môžeme pokračovať. Nebudem brať, alebo teda nebral som trade len kvôli tomu, že som čakal na túto zónu. Nevšimol som si popravde tejto tu likvidity dole a 15 minútového order bloku možno takto. Sorry. Ten 15 minútový order block bol možno už aj hitnutý tuto, čiže aj tak za mňa by to možno nebolo až také valid. Máme 8.30, pozrieme sa na hodinovku. Fakt škoda tejto tu spodnej likvidity, že sa nevybrala. Uvidíme, čo príde ďalšie. Ja by som počkal možno na close ďalšej. Prichádza teraz. Nič zaujímavé sa tu nedieje. Kebyže zavrieme tuto dole, niekde tuto,
tak by sa tu vytvoril tento inverted, lenže ten sa nevytvoril, vytvára sa až touto hodinovkou, čiže uvidíme. Za mňa tu momentálne na hodinovke žiadna iná zaujímavá zóna nie je. Ja by som čakal. Vyberáme teda teraz tú likviditu, ktorú som spomínal. Len či sa tu náhodou netvorí, teda ten bearish trend s tým, že tuto nám pravdepodobne vzniká takto invertnutý gap. Sorry, ja to ukážem normálne. Takto nám tu vzniká už inverted spolu s hodinovým tuto. Čiže uvidíme, ako closne táto sviečka. Ja to preklikám až na close. OK, za minútu je close. Vzniká nám tuto inverted gap, hodinový inverted spolu s hodinovým order blokom. Spolu s hodinovým order blokom je 15 minútový tuto teda nižšie. Za mňa je zaujímavá zóna až toto tu na. Dovtedy nebudem brať nič. 15 minútový hitujeme. Nejaká reakcia tam je. A možno je to práve tá, ktorú sme chceli chytiť, lenže nebola v mojej zaujímavej zóne. Máme close ďalšej hodiny. Za mňa tu nič také zaujímavé nie je. Tu jedine čo tak veľmi veľký výber takto. Liquidity. Pozrieme na 15, čo sa tu bude diať. Dám to po 5. A za mňa tu fakt nič zaujímavé momentálne nie je. Teoreticky je tu takto teraz ešte aj likvidita hore. A tu už máme o chvíľku teda 13 hodín máme práve teraz. Výber likvidity, hodinový inverted, hodinový order block. Reakciu dostaneme. Dostali sme reakciu. Stiahujeme. Je 13 hodín, znova veľmi slabá tretia sviečka. Ale ja to len kvôli tomu videu skúsim. A nielen kvôli videu, ja skúsim to akože aj v rámci, že testujem to. Toto vyzerá na hovno. Skúsim to natiahnuť túto srandu. Dám tu short potade po golden packet. Ešte skontrolujem hodinovku. Tá začína byť už znova bullish. Uvidíme. Dám to za 0,5%. Máme tu teda 2 hodinovky. 2 hodinové zóny, výber tej liquidity, ktorú máme až tuto. Teoreticky môžem pozrieť na 5. 5 nás nedrží. Šajze. Za mňa je toto slabý setup, za mňa toto je až bečkový setup, lebo je mimo našich obchodných hodín. A takisto nás tu nedrží 5. Teda 5 minútový order block, sorry. Nás tu nedrží. Taktiež, čo nehrá v môj prospech, je výber tejto veľkej liquidity dole. Teoreticky, čo hrá jedine v môj prospech je iba retrace trade, nie je to v rámci trendu. Dám to teda za 0,5%. Môžeme sa na to pozrieť. OK. Je to take profit, ale za mňa tento trade nebol vôbec akože ideálny a taký, aký by mal byť. Dobre. Čiže tak. Naťahoval som to znova teda, keď to mám ukázať takto do golden paketu s tým, že tá stopka bola nad highs. Môžeme ísť teda do ďalšieho dňa, máme tu vyhratý trade na tento deň, čiže tým je automaticky končí trading day. Môžeme ísť znova do 7 hodiny. Takto. Ježiš, takto. No, poďme na to. Tu máme daily open New Yorku.
Tuto máme daily open. Sme dali tab, ten nás udržal. Spravil celkom výstrel hore, ktorý sme stiahli. Na hodinovke vidím momentálne tuto order block, takto. To je asi všetko, čo vidím na hodinovke momentálne. Pozrieme na 15. Tuto predpokladám, že bude nejaký invertnutý 5-kový. Môžem sa na to pozrieť, ale nie je tu. Nie je tu, je tu iba silná sviečka 5 minútová celá. Je tu takto 15 minútový gap spolu s touto likviditou. Čiže za mňa je navšteva tuto ideálna. Teoreticky vidím nejakú likviditu tuto, ale to už by bola minútová likvidita až. Čiže za mňa by bola ideálny scenár takto. A reakcia troch sviečok. Možno nejaké rozmýšľanie, konsolidácia a naspäť hore podľa trendu. Trend máme jasne bullish, za mňa lokálny trend. Nevidím tu dôvod, prečo by sme mali ísť nižšie. Čiže momentálne budeme čakať na tieto zóny. OK, likvidita, hodinový order block. Môžeme ísť teoreticky pozerať na reakciu z order bloku, ako do samotného. Tá neprichádza momentálne, prichádza až teraz. OK. Sweep liquidity, hodinový order block. Dá sa tu vstupovať, ale vstúpim tu znova len za 0,5%. Lebo tu je len jedna konfluencia, takisto POC už je hitnuté. Čiže dám to za 0,5%. Za 0,5% takto po golden packet. Takto. Môžeme ísť na to. Let's see. Ale za mňa pôjdeme vybrať ešte tú likviditu. Aj keď počkaj, to je len minútová. Je to ale veľký gap, 15 minútový. Za mňa toto... Počkaj, si dám preč teda ten fixed range, dám si preč aj Fibonacci. Si to skontrolujem ešte raz. Dobre. Hodinový order block. 15 minútová gapa. Tuto máme likviditu. Hitujeme order block. Vyberáme likviditu. Čakaj, to je ten spike taký veľký. Aha, ja si myslím, že to mám takú vertikálnu čiaru. OK. Ako za mňa celkom pohode, ja neviem vlastne, čo sa mi tu nepáči. Možno sa mi nepáči len ten maličký tap tohto, aj keď sa to vyberá teda likvidita. No dobre, uvidíme, idem za 0,5%, nakoľko tu máme len jednu poriadnu konfluenciu a to je hodinový order block. Teoreticky ten výber likvidity, ale to neberiem akože nejakú brutálnu konfluenciu, za mňa by bolo lepšie ten nejaký fair value gap, buď invertnutý alebo normálny, 15-kový by bol akože ideálny. Každopádne poďme na to, uvidíme. OK, pozrieme na 5, čo sa tuto deje. Momentálne tuto sa vytvoril 5 minútový order block tak. Neudržal nás tento 5-minútový fair value gap. Čiže to je prvé znamenie, že to vyzerá good za mňa. Takisto nás neudržal ani takisto nás neudržal aj takto 5-minútový inverted. Čiže za mňa zatiaľ good. Uvidíme. OK, take profit. Ale vyzerá, že na pip presne. Čiže ak by som to natiaľ, síce tie highs to vybralo. OK. Na pip presne, ja to môžem doťukať ešte, že by to bol pekný profit alebo stop. Čiže takto.
Na pip presne by to trvalo cca 14 minút, keby ten pip nezobralo take profit do pol hodinky, tu máme profit. Čiže založené to bolo vlastne na tom hodinovom order bloku a vybere 15 minútové liquidity. Áno, 15 minútová likvidita. Do toho fair value gapu 15 sme neprišli. Vlastne sme prišli, ale týmto výkom, a to som si ani neuvedomil, ale až teraz. OK, čiže čo som si uvedomil, je to, že ten gap, ktorý tu je, už bol retestnutý spolu s výberom tejto likvidity až túto dole. Čiže nám stačilo fakt len tapnúť ten order block. Tá likvidita tu už bola nazbieraná, veľmi veľká, preto sa spravil ten pohyb rovno z order bloku. Dostali sme teda tap do order bloku, sme mali prvú sviečku, druhú, tretiu a následne push hore podľa trendu. OK, dneska máme štvrtok, môžeme ísť teda do posledného dňa. Môžeme, ešte si zmážem tieto tu veci. Weekly open nám ostáva, ešte niečo tu mám, neviem kde, tuto hore. OK, poďme teda do posledného dňa. 7 hodina. OK, ja sa ešte v rýchlosti napijem. OK, môžeme pokračovať. Dobre, takže New York Open takto. Daily Open takto. Daily Open. Tuto vidím hodinový order block tak, spolu s takto hodinovým fair value gapom. V hodinovom fair value gape, alebo teda v 50% sme ešte neboli, ale vytvorila sa nám tu takto likvidita. Takto sa nám vytvorila likvidita. Čiže toto je momentálne. OK, takže lokálny trend je samozrejme bearish. Teoreticky môžem si tu označiť takto 15 minútový fair value gap. Ten 15 minútový order block, túto sme už hitli a neudržal nás. Čiže budem pozerať na reakciu, teda vlastne keď prídeme do hodinového fair value gapu, swipneme teda tú likviditu nad nami. A target, samozrejme, vidím toto pod nami veľmi veľké množstvo likvidity takto. Čiže za mňa ideál, kebyže momentálne vôjdeme do tej hodinovej gapy. Zrieme sa na 15. OK, to neviem, či bol tap, alebo nie. Nie, to ešte tap nebol. OK, tuto už ten tap je. Výber liquidity, hodinový fair value gap, 15 minútová gapa. Za mňa ešte tu vidím takto gapu, 5 minútovú. Pozriem sa, či tu nie je niečo invertnuté, ale tuto nič nevidím. Teoreticky sa špoláme až po tento 5 minútový order block tu hore, lenže ten už bol hitnutý. Za mňa už není valid. Momentálne, čo ma zaujíma, je reakcia troch sviečok dole. OK. To nastalo práve teraz. 5 minútový gap nás neudržal. 15 minútový sťahuje. Takisto nám 15 zatvára alebo teda closeuje za minútu. Máme reakciu troch sviečok. Za mňa môžeme ísť in, len pozerám po targete. Za mňa môžeme ísť in a target by som natiahol po toto POCčko možno. Nie možno, ale určite. Skúsim to natiahnuť Fibonacci. Golden packet je trošku nižšie, ale podľa mňa po neho až ísť netreba. Podľa mňa stačí to POCčko bohate. OK, vyskúšame to takto. 15 minútový gap, hodinový fair value gap.
Teoreticky výber likvidity tuto. Ale to je minútová likvidita, tu veľmi nechcem počítať ako nejakú solid a silnú likviditu. Každopádne, každopádne pod nami je veľmi veľké množstvo likvidity teraz takto, ako som už naznačoval. Takto tu. Takže za mňa toto je vstup aj za 1% kľudne. Uvidíme. Poďme na to. OK. Pozrieme na 15. 15 znova stiahuje pekne. Čiže zatiaľ no stres. Petnáctka nás veľmi pekne drží s tým, že o minútu máme close. Udržala nás. Čiže zatiaľ still valid. Za mňa still valid a momentálne sme otestovali aj teraz tento 5 minútový order block. Aspoň myslím, že sme ho testli. Ukáž. Testli sme ho na pip. Čiže za mňa ešte taká 1-2 sviečka a môžeme ísť kľudne na break-even. OK, nešli sme na break-even. Nešli sme na break-even. Každopádne, čo sa tu deje teraz? Čo sa tu teraz deje? Je za mňa stále OK. Jedine, čo sa mi teraz nepáči, je tu tvorenie sa hore liquidity. Ukáž na 5. Je to tu také choppy. Pozrieme sa na 15, tá stále drží, pekne drží. Tak tých 50% nás drží. Máme close síce za 3 minúty. Za mňa still valid. Za mňa still valid. Pozrieme sa na 15, drží. Close hodinovky máme za 13 minút. Držíme, držíme. Ale je to tu veľmi, veľmi choppy. Je to tu veľmi choppy s tým, že táto 15 nás už pravdepodobne neudrží. Takisto bude aj hodinový close, čiže ak nedostaneme stopku do niekoľkých minút, tak určite take profit potiahnem na break-even. OK. 15 nás neudržala. Neudržala nás už ani hodinovka. Ale dostávame veľmi silnú reakciu. Dostávame veľmi silnú reakciu po sweepe tej liquidity. Ježiš, neviem sa rozprávať. Dostávame veľmi silnú reakciu po sweepe tejto tu liquidity, ktorej som sa obával. Čiže momentálne sme v profite. Za mňa posuniem break even takto z hora, než z dola. OK, tak toto bolo ochlp. Toto bolo ochlp. Každopádne v trade sme boli dosť dlho. Bolo to tu fakt veľmi choppy, skoro hodinu v trade. Ale zmanažoval som to každopádne si myslím dobre až na ten break-even, čo som chcel dávať tuto, to som veľmi nestihol. Nie, že nestihol, ale som to proste preklikal. Každopádne za mňa veľmi dobre prečítané toto scenario takto. Dobre, čiže tak vyzeral nejak trading. Počkaj, teda je to piatok, áno. Je to piatok a počkaj, zobral som vlastne jeden break even trade. Čiže teoreticky môžem tu skúsiť ešte niečo nájsť. Momentálne sme mali hodinový close, ktorý nám nespravil inverted hodinovku. Môžem skúsiť zavrieť druhú hodinovku. Tá sa zavrela teraz. Nespravila tiež nič. Aha. Toto bol hodinový gap dole, ktorý som nevšimol. A drží. No toto som si nevšimol. To je škoda. To je škoda. To je škoda, lebo likvidita bola aj takto tuto. Nevadí.
Nevadí, nevadí, poďme ďalej. Ja zavriem teda až tú ďalšiu hodinovku. Až na 10. Takto. OK. Za mňa začína byť momentum už bullish. Tu je hodinový order block. Tu je hodinový order block spolu s 15 minútovým tuto dole. S 15 minútovým. Inverted tu... Neviem veľmi, či sa dá rátať toto ako inverted gapa. Ale za mňa aj hej, za mňa sa toto rátať môže ako inverted gapa s tým, že je veľmi blízko pri tej hodinovej zóne. Dobre, čiže poďme klikať, uvidíme, či dojdeme vôbec do tej hodinovej zóny. OK, sme tam. Sme tam, počkáme na reakciu troch sviečok, ktorá prichádza až teraz. Ale tá 15 nás neudržala nás ani 15-kový order block za mňa, no trade. No trade, ale zaujíma ma, či by toto vyšlo. Ja, to by nevyšlo. To by bol stop loss. Máme close ďalšej sviečky za 15 minút. Čiže klik, klik, klik. Takto, tu je veľký close. A to keby, že máme dojsť až tu, do tej 13. Tak to si myslím, že to sa nestane. Každopádne môžem to akože preklikať, ale myslím si, že tuto už trade dneska žiaden nebude. Máme 12 hodín. Tuto je veľmi veľká gapa takto. A tuto si myslím, že už do tej jednej nedojdeme. Určite nie. OK, 13 hodín. Dobre, tak to by bol vlastne backtesting Nasdaqu tohto týždňa. Ja sa ešte vlastne môžem preklikať na tie analytics na konci. Sme v profite niečo nad 4%, a nie vlastne 0,75%, kde sme zobrali 6 tradeov, 3 boli vyherné, 2 prehry, 1 break-even. 60% win rate tento týždeň. Average duration bolo 6 minút pri výherných tradeov, 11 minút pri loose tradeov. Zasa mi to buglo. Refreshnem stránku. A asi takto vyzerali dni. Pondelok sa nám nedarilo, v útorok sme nenašli žiadny setup valid. Tuto nám vyšli pekne 2 trady, je plus 1%, tu 0,5%. Tu sme mali ten dlhý break-even trade, ktorý som dobre zmanažoval podľa mňa. A tak no. Dobre, čiže to by bolo k tomuto videu asi všetko. To video pozerám, že má už 53 minút, čiže snáď si ho niekto pozrie akože až do konca. Každopádne, ak by tu fakt, že sa niekto objavil a páči sa mu takýto obsah alebo spôsob, ako komentujem pri mojom backtestovaní. A môžete mi kľudne dať like, možno nejaký komentár, že by som videl, že fakt aspoň niekto to pozerá. A majte sa. Good luck v tradovaní. Čaute.